je jedině vášňou, teda je to jediná príjemnosť, ktorú ten človek pozná, tak sa začína zväčšovať ten človek a zrazu má 100-150 kg. Pretože on potrebuje, každý z nás, každý neomylne potrebujeme stav blaženosti. Ale sú ľudia, ktorí si ho nevedia vyvolať ničím iným, len povedzme jedením. A tak ich to zničí. Niekto pri fajčení má tiež stav blaženosti, pri pití alkoholu takisto stav blaženosti, pri drogách takisto stav blaženosti, ale telesné. Ale skutočnú trvalú blaženosť môžeme zažívať len vtedy, keď žijeme jednotlivé situácie dňa správne, keď sa rozhodujeme správne, keď zameriame svoje chcenie správnym smerom podľa spomínaných zákonov, a tak za odpoveď nám budú prichádzať stále príjemné situácie. Ako keby ma stále niekto tešil, ako keby mi stále prinášal niečo, čo ma robí šťastný. A to je to práve. Tak máme žiť. Ale pretože sme zabudli na duchovnú úroveň života a premenili sme ju len na telesnú úroveň, tak sa ničíme drogami, fajčením, alkoholom, prinajmenšom prejedaním sa, pitím čiernej kávy. Nie je zlé jesť, ale len primer. Nie je zlé piť alkohol, ale deci dva vína, jedno malé pivo, ale nie 10 pív. A ani jednu cigaretu, lebo tá je vždy škodlivá. Takže pokiaľ toto nepochopíme, budeme sa stále motať ako muchy v kruhu dookola. Budeme si zamieňať blaženosť pocitovú, telesnú, za blaženosť citovú, duchovnú, ktorá prichádza príjemnými, emotívnymi, citovými stavmi. A tu máme šancu byť trvale blažení. Len treba sa konečne už vedome naučiť spomínané zákony, ale nie len sa ich naučiť rozumom odrecitovať, lebo ľudia vedia 10 základných pravidiel vypočítať života, ale nevedia ich v praxi žiť. A pretože ich nevedia žiť, musia zažívať bolesť, aby sa ich naučili. Bolesť sme sa naučili príjmať ako niečo nepríjemné. My ju chceme potlačiť. Na to používame celú armádu lekárov a zdravotníkov. Ale nerobíme nič užitočné, pokiaľ v závere liečby tomu pacientovi nedáme radu, ako má správne vyhrať. Lebo ľudia prichádzajú s bolesťou, my bolesť potlačíme, ale nepovedali sme im, prečo bolesť prišla. A keď im to povieme, prečo nemoc prišla k ním, to vám môžem povedať, že prakticky v oku každého pacienta sa objaví slza. Chvíľočku pláče. Pláč je vždy prejavom toho, že duch žije. My často potláčame pláč. Nie. Jeden z najpočistnejších systémov duše je pláč. Pokiaľ vám príde ľúto, ako sme to len doteraz žili, tak pláčte. V tom okamihu dochádza dokonca doslova k očisťovaniu nášho vnútra a človek je viac zdravý, ako bol pred pláčom. Samozrejme, to nesmú byť slzy krokodíly, ako sa hovoria. To nie, ale skutočne očistný pláč je veľký pomocník. Je veľmi zle už u chlapcov hovoriť, ty nebudeš plákať, to je hamba, to sa nepatrí, chlapi, neplačú. V mužoch sa vyvoláva vnútorný stav tenzie, napätia a muži žijú kratšie. Ženy plačú viac. Je to tak? Žena plače bežne. A priemerný vek žien je o 5 až 8 rokov vyšší ako u mužov. Nehovorím, že to je len kvôli tomu, že plačú. Sú to aj iné mechanizmy, ale je to tak. Takže tých problémov okolo zdravia, okolo citov, emócií, duchovných pravidiel, lebo nakoniec vidíte, hovoríme o strese, hovoríme o onemocneniach, ale vždy skončíme pri zákonu. Je to sústavne preberanie zákonu. Pretože nemoc je pomoc pri tom, aby sme ich konečne začali chápať a vedome prijali a vedome žili. Aby sme vedome podľa zákona riešili každú životnú situáciu. Ale existuje veľmi jednoduchúčké pravidlo, ktoré som vám povedal, ktoré treba používať pri riešení. A keby sme si to mali povedať na takej teoretickejšej rovine, teda ten náš cit sa prejavuje chcením, citovým chcením. Ten vyvoláva tlak na tvorbu myšlienok.
Ak to naše citové chcenie bude čisté, ak bude zamerané tým spôsobom, aby sme nikomu vedome neublížili, ale každému pomohli, nebudú vznikať nesprávne myšlienky, nesprávne slova a nesprávne činy. Takže tak znie veta v posolstve od Abdurušina, ktorá sa nesie celým posolstvom. Udržujte krv svojich myšlienok čistý, založíte mier a budete šťastní. Krv myšlienok, to je to citové chcenie. My sme sa cez emócie dostali v podstate. Stačí žiť túto vetu žiť. A každý človek, ktorý ju dokáže žiť, má šancu byť šťastný. Tým by som skončil tú časť môjho prístupu. A teraz nech sa páči, je na vás. Počas toho večera vás iste niečo napadlo a ak máte ešte chuť a vládzete tu ostať, samozrejme, kto má povinnosti, nik sa nebude pozerať na neho v tom, kde odchádza. Každý, samozrejme, sme časovo limitovaní a dneska večer nie, pretože ostávam v Olomouci, takže je na vás, čo vás napadlo a čo by ste chceli vedieť z tejto oblasti, čo vás zaujalo, alebo čo by vám si myslíte, že by som vám mohol objasniť. Nech sa páči. Ano. A protože že někdo má enormně nízký tlak. Ano, takže na jedné straně máme jeden pol vysoký krvný tlak, ale máme aj nízký krvný tlak. Samozřejmě tlak aj vo fyzikálnom slova zmysle může vzniknout aj vtedy, keď na něco tlačím a to mi vyvoláva odpor, že nechce sa to dať potlačiť. Vysoký krvný tlak prakticky vzniká v tých situáciách, kedy ja svojou vôľou sa rozhodujem nesprávne. Moje citové chcenie, moja vôľa ide nesprávnym smerom a tlačí oproti najvyšším zákonom. To je tak, ako keby trpaslík chcel pohnúť horou. On čím viac bude do tej hory tlačiť, tým viac ho budú tie jeho ručičky bolieť. Teda čím viac tlačíme svojimi rozhodnutiami, svojim chcením proti najvyšším zákonom, tým vyšší tlak ten človek konkrétny bude mať. A zase potom je tu ten druhý pol, nízky tlak. My máme mať tlak normálny. Existuje taká stredná zlatá cesta vo všetkom. Vo všetkom máme byť v strede. Harmónia je stred. Harmónia nie je ani vyskakovanie od radosti, ani nariekanie od žiť. Harmonický vnútorný stav je vyvážený. Nie veľmi osciluje. On je vnútorný kľud, pokoj, harmónia. Teda aj tlak má byť harmonický. To sú hodnoty okolo tých 120 na 80. 115 na 80. Teda zhruba do tých 120 a dolu do 80. To je normálny tlak pre naše cievy, pre náš srdcovo-cievny systém. Sú ale ľudia, ktorí majú tlak 60 na 40. To znamená, že to sú ľudia, ktorí nechcú ísť aktívne do života. Nechajú sa životom vliecť, nechcú sa v ničom sami rozhodovať, len aby neurobili chybu, pretože to je pohodlné. To sú duchovne pohodlní ľudia, ktorí nechcú aktívne vstupovať do problémov života. Sú ústupčiví, nech to vyrieši niekto za mňa, ja si prsty páliť nebudem. A tak žijú, živoria, ale veľa radosti zo života nemajú. Ja nehovorím, že každý je taký, ale ešte raz, behu dňa by ste mu merali tlak 50 razy, všetky tlaky budú iné. Chápete, že keď vám lekár odmeria tlak ráno a povie vám, máte 130 na 90 a potom idete popoludne a máte 115 na 70, tak poviete, no kde je chyba v tom doktorovi, on to nevie, v tom tlakom aj nie. Náš tlak prebehu dňa kvôličie podľa situácií, ako ich riešime. Takže, viete, čo robili z výskumu vodičov motorových vozidiel, ľudia s normálnym tlakom v kľude, počas bežnej mestskej premávky vyskočil tlak na 240 na 160. To trvalo 5 minút, pretože on v tej chvíli urobil chybu, prišiel do stresovej situácie a on sa to uvoľnil. Takže tlak je veľmi pohyblivá hodnota, ale v prevahe nízky tlak znamená, že ten človek je
tak tam sa nenazlostím, ale tam ma pochytí rozhorčenie alebo spravodlivý hnev. Že keby vám niekto ubližoval ako žene, tak vás pôjdem nahnevaný brániť. Ale hnev je spravodlivý. Nikdy sa nepovie spravodlivá zlosť. A spravodlivý hnev. Takže ešte raz, nízky tlak je prejavom pasivity človeka voči problému života. Ešte niekoho niečo napadlo? Poďte, tých problémov okolo zdravia je veľmi veľa. Keď vás nič nenapadá, je tu ešte čas. Takže ako sa emócie transformujú, prenášajú do nášho telesného vzhľadu? To nás nikto neučil. A predsa, keď vôjde k vám niekto domov, alebo na vašom pracovisku, sa ho bez zaváhania spýtate, a prečo si smutný? Nič nehovoril a vy to viete okamžite vycítiť. To je citová záležitosť. Že na tom človeku sú isté zmeny, na každom z nás univerzálne, ktoré nám signalizujú nášmu citu, že s tým človekom niečo nie je v poriadku. Že je buď smutný, alebo je nahnevaný, alebo sa bojí. To vidíte na svojich deťoch, keď vojdu do dverí, prečo sa bojíš? Čo si zase vybieda? To je to jeho telesný vzhľad jednoznačne hovorí. Stačí, aby ste sa mu pozreli na tvár a do očí a viete, že sa bojí, alebo že sa teší, alebo je smutný, alebo že je zlostný. Teda je tu čosi, čo city, o ktorých sme hovorili, prenáša do telesnej sféry. Najlepšie zrkadlo pochopiteľne je naša tvár, náš obličej. Pretože každý cit je prenášaný, každý citový stav, ja ukazujem niekde tu, to sme si už tu spomínali, že poď ku mne, to je niekde tu, nie, poď ku mne tu. To je jasné, že nikto nepovie poď ku mne tu, hoci si mozog a ceníme veľmi vysoko, ale nikto nesmeruje takto. Tu. Toto je totiž miesto, kde sa moja duchovná zložka každého z nás doslova pripája k telesným štruktúram v oblasti slnečnej pletenia alebo solárneho plexu. To je miesto, kde pestiar od cerke dostane úder, tak padne a chvíľu je bezvedomý a nevie, čo sa s ním dialo. Jeho duch ako keby bol na chvíľu vyhodený z toho spojenia. Takže upadne do bezvedomia. Vtedy na chvíľu odchádza. Takže pri citových stavoch tento citové rozochvenie, lebo to je rozochvenie, to je frekvencia, inak žiaríme, keď sme zlostní, inak žiaríme, keď sa tešíme, inak to vidíte, že to sú dva zaľúbení. Lebo z nich čosi žiarí. A potom ich vidíte na ďalší deň, a čo už ich to prešlo, lebo už sú celkom iní. Bolo vidieť na nich, že sa hnievajú. Lebo to vidíme. A nielen vidíme, to cítime. Že tam sa niečo deje. To viete, že to cítite, keď vás niekto klame. Že ten nehovorí pravdu, ja to cítim, nemôžem mu to dokázať, ale ja to cítim. A ten cít je neomylný. Takže v okamihu citového stavu odovzdáva sa cez tú frekvenciu, cez to chvenie, istá informácia do nervového systému, ktorý to prenáša nervovými vláknami k zadnému mozgu. Zadný mozog, to viete, to sme sa v škole učili, že ten sa poruší, keď si vypijeme za dva poháriky nejakého alkoholu a potom neisto chodíme. Teda poruší sa koordinácia pohybov, pretože zadný mozog má na starosti svalovú koordináciu, ale len nie len dolných končatín na našich rúk či horných končatín, ale každého svalu v našom tele. V tvári ide niekoľko desiatok. Podľa citového stavu sa naša tvár sformuje do istého charakteristického tvaru. Ja predtým, ako sme tuto, som si nakreslil, pretože som... Aký je to pajac? Veselý. Áno. A na druhej strane len takú schému. Je to nahnevané. Naznobené. Áno, takže to sú len schematické kresby a z niekoľkých čiar viete povedať, že či je to človek veselý, alebo nahnevaný, alebo smutný,
alebo či sa bojí. Na našej tvári sú napísané dlhodobé emotívne stavy, ktoré každý z nás v živote prežíval. Nad 30 rokov to má každý napísané v tvári, či chce, či nechce. Kto vie trochu čítať po vrázkach v tváre, vie jednoznačne povedať, v akom citovom stave ten, ktorý človek, na ktorého hľadím, dlhú dobu žil. Pretože viete, že ak sa niekto na zlosti, tak pokrčí čelo. Ak je niekto veselý, bude mať vrásky okolo očí. Ak je proste niekto človek direktívny, ktorý by dirigoval všetkých okolo seba, to nemusí zrovna direktor ani minister, to môže byť aj stará mama, ktorá je doma v domácnosti. Tá bude mať dve zvislé vrásky nad čelom. Keď sa pozriete jeden na druhé, kde sa obrazíte, kto je direktor. Takže, ale to je neklamné, chápete, to je človek a zároveň ešte to upozorňuje na to, že ktorý orgán je pre neho najcitlivejší. V tomto prípade napríklad játra. To je tak, to sa dá ešte odhadnúť, ktorá citová frekvencia, na ktorý orgán útočí. No takže v tomto prípade akýkoľvek citový stav sa prenáša k zadnému mozgu, ten dá impulzy k tomu, aby sa niektoré svaly napli, boli napätejšie, niektoré, aby sa uvoľnili. A to nám dáva charakteristický vzhľad tváre. A to už vieme vycítiť podľa našej tváre, podľa obličaja, že či ten človek je taký alebo onaký v tej chvíli. Veľa razy je to veľmi zaujímavé pozorovať, keď ľudia spia v nemocnici. Ja som sa pozeral, vidím, niektorí ľudia sú, keď spia, tak zachmúrení. Totiž spánok je fyziologické bezvedomie, ale duch žije ďalej. On funguje normálne ďalej. Len náš predný mozog vtedy oddychuje, lebo spánok je len oddych predného mozgu. Ale zadný mozog, ktorý vníma citové frekvencie, ten je bdelý stále a prenáša ich do celého tela. Skúste sa pozrieť na svojich blízkych, keď spia. V ich tvári zistíte, čo prežívajú v tej chvíli v svojom sne. Podľa tváre sa to dá zistiť. Všimnite si, aké sú krásne malé detičky. Pretože tie sú čisté svojim vnútrom. To je radosť pozerať na spiace dieťa. Ale pozrite niekedy, aký je ten človek, ktorý býva vo vašej domácnosti zachmúrený, keď spí. Alebo niekedy sa smí. Takže, že vtedy sa jednoznačne prejavuje, čo sa deje s frekvenciou jeho ducha. Takže my sa môžeme pretvarovať chvíľu, keď dostaneme naše svaly pod rozumovú kontrolu. Ale to je len pri chvíle kontroly. Ako náhle sa prestaneme kontrolovať, okamžite naša tvár signalizuje, aký sme. Pozrite sa na ľudí, ako kráčajú po ulici. Väčšina ľudí dnešnej dobe chodí hlavou dolu, ponáhľa sa niekde. Ich krok vôbec nie je ladný. Chodíme ako sloni. Proste tvrdo, ťažko, pretože ťažko rozmýšľame. Je v nás uvoľnenosť ducha. Krásna chôdza, uvoľnená chôdza je prejavom toho, že ten človek je vo vnútri kľudný, vyrovnaný. Ťažká chôdza, ťažký vnútorný život. Hlava dolu zaoberá sa skôr pozemskými vecami. Hlava hore, málo choďte po ulici a dajte si takto, všimnite si, koľko ľudí chodí z hlavou spriamene alebo dokonca nahor. Skoro nikto. Všetci sa zaoberáme pozemskými problémami, hľadáme čosi na tej zemi. Človek sa odlišuje od zvierat tým, že sa postavil, spriamil, zdvihol hlavu. Pes, mačka, medveď chodia s hlavou dolu. Človek, skutočný človek, čistý, chodí s hlavou hore. Nemá dôvodu klopiť zrak. Má mať hlavu spriamenú. V súčasnej dobe málo kto z nás ľudí nemá nejaké poruchy chrbtice, páteže. To znovu súvisí s tým, že naše svalové skupiny nie sú vyvážené. Niekto sme vytočení doprava, niekto doľava, niekto je zohnutý dopredu. Kto nemá problémy s krížami alebo s krčnou chrbticou? Skoro každý. Znamená to len, že naše svalstvo nie je vyvážené. Pravá strana tela je viacej strana rozumová, ľavá strana je strana citová. To súvisí s prekrížením mozgových polohov. Podľa toho môžete uvažovať, kto je aký. Ja viem, že teraz budete všetci pohľad na mňa. Ja si uvedomím, že napríklad ja mám o niečo nižšie pravé plece. Ja ho viem korigovať vedome, keď si to teraz poviem, ale keď sa nekontrolujem, tak ho mám o niečo nižšie. Ľudia, keď ich pozorujete odzadu,
keď kráčajú po ulici, všimnite si, ako máme plecia. Niekto pravé, niekto ľavé. Pravé plece vyššie, to sú tí, ktorí radi prikazujú. To sú direktori. Kto má ľavé plece, ten menej prikazuje, ale viacej sa vo vnútri trápi. Proste prežíva bolesti tohto sveta, hoci by ich nemal. A to sa po rokoch vyformuje. Sú ľudia, ktorí vám chodia takto. Alebo naopak, zase takto. Takže znovu naše citové stavy sa premietajú do našej telesnej sústavy. A prvé, čo je, sa premietajú do svalovej sústavy. Samozrejme, dlhodobé citové stavy vedú k poruchám niektorých vnútorných orgánov. Ja som hovoril sme o zlosti. To je útok na žlčník a játra. Dlhodobý strach, to sú obličky, ledviny a vývodné cesty močové. Trápenie, to je zažívací trakt od úst počínajúc cez žalúdok, tenké hrubé črevo a aj cez konečník. Každý citový stav má svoje orgány, na ktoré sa to hlavne premieta. Pľúca, to je smútok, žiaľ. Samozrejme, my nikdy izolovane sa nielen trápime, aj my sa aj trápime, aj smútime. My sa aj trápime a zlostíme sa. My aj závidíme, aj nenávidíme. Srdce to je láska, to je predsa orgán lásky. To vo všetkých rozprávkach na svete je srdce orgánom lásky. Srdce ochorie, keď nežijeme v pravej láske. To neznamená, že sú to zlí ľudia, ktorí ochorejú na srdce, ale robili chybu v poznávaní zákona lásky. Niekde nežili podľa toho, čo sme hovorili, že len dávaj. Nič nechci pre seba. Lebo kto chce pre seba, ten si chce dostať, ale bude mu vzaté podľa toho zákona. Ten, kto dáva, ten bude stále dostať. My sme si tu spomínali pri našom prvom stretnutí taký krásny príbeh, ktorý vyplýva z náhodného a predsa veľmi dôležitého pokusu, ktorý robili v Spojených štátoch, keď chystali pre výskum králikov, pre sledovanie arteriosklerózy pri zvýšených hladinách cholesterolu. Cholesterol urýchľuje sklerózu. A zistilo sa pri tomto pokuse to, že jedna skupina z toho obrovského množstva niekoľko tisícov králikov, hoci mali rovnaké hladiny cholesterolu, aj boli rovnako vážiace, teda oni tlstli, boli obezné tie králiky pri tej strave, mal len veľmi malú arteriosklerózu, dokonca len 1/3 oproti tým ostatným, lebo aj králiky, keď prekrvujeme cholesterolovou stravou, tak majú arteriosklerózu. Hľadali príčinu prečo. Zistili, že nechcem k tomu veriť, že ich mal na starosti chovateľ, ktorý ich mal rád. Tú skupinu odru sa staral chovateľ, mali rád, ako sa to prejavovalo, tým, že ich občas pohľadkal, nič viacej. Občas jedného z tej skupiny zobral a tak ponosil ho na rukách a občas sa s nimi porozprával. No tak, ako človek so zvierat. Nechceli tomu veriť, že to nie je možné. Potom ten pokus zopakovali cieľene. Vyšlo to presne na rozdobu. Zopakovali to ešte raz a znovu tak isté. Teda len vzťah lásky chovateľa zvieratám, pokusným zvieratám, znižoval riziko arteriosklerózy o 2/3. Môžem vám zodpovedne povedať, že neexistuje taký liek, ktorý by tak znižoval hladiny cholesterolu. A teda keď to otočíme na ľudskú populáciu, nezabudli sme my tak náhodou žiť v láske. To znamená dávať si. Ten chovateľ dával. Dával lásku cez hladkanie rukou a tak ďalej. Nezabudli sme dávať si niečo pekné navzájom. A trpíme všetci. Keď už o tom vieme, od dnešného dňa skončíme s tým, ja som centrom života. Ja chcem dávať. V tom okamihu sa mi začne vrátiť. Vyskúšajte to, ono to funguje. Je to určite tak. Takže, pretože sme zabudli žiť, je tu epidémia arteriosklerózy. A je to, čo sa týka svojimi dôsledkami, úmrtnosťou a komplikáciami na prvom mieste. A je to len v tomto jednoduchom poznaní. Takže, znovu, každý citový stav útočí na niektorý orgán. A ešte tak vám poviem ešte z praxe jeden prípad. Ja som rád o strachu a zlosti. Konflikt, zlost sa pretransformovala občania do zápalu. Ešte raz.
dlhotrvajúca alebo intenzívna emócia sa prenesie na niektorý orgán a keď je tam aj konfliktová situácia s niekým, obyčajne tam býva aj zápal. Takže nedávno jedna moja príbuzná bola u nás doma, ktorá dokáže sa už pozerať na svet takýmito očami a vraví mi, vieš čo, ja som mala teraz zápal močového mechúra, dali mi Nolicín, je to dobrý liek? Takže áno, veľmi dobrý, takže... A potom sa ja jej ale pýtam. Vieš, takže keď ty máš takéto onemocnenie, môžem sa ťa niečo spýtať? No, že áno. Bo ja ona viem, že žije sama so svojím manželom, deti nemajú. Ona má 60 rokov, má cez 70 niečo. Pravím, čo sa stalo medzi vami dvoma? Lebo ledviny hovoria o vzťahu v najbližšom okolí. Onemocnenie ledvin signalizuje, že niekto v najbližšom okolí, na koho je ten pacient citovo viazaný, teda manžel, manželka, deti, milý, milá, že v tom citovom vzťahu nie je niečo v poriadku. Tak sa jej pýtam, čo sa stalo medzi vami dvoma doma? Dobre, ako to vieš? No tak, že tak by to malo byť. Tak mi vraj, vieš, že Karol, tak sa volá aj manžel, keď ide raz za dlhú dobu niekde s kamarátmi si posedie, tak sa vráti okolo 9. To bolo pred dvoma týždňami, 10, 11, 12, 1, 2 hodiny. Ja som mala veľký strach. Ja už som chcela volať na bezpečnosť, už som chcela volať do nemocnice, či sa niečo nestalo. A potom zrazu po tej poslednej hodine spomínanej sa Karol objaví vo dverách a nestál rovno. Ledva vošiel do vnútra. Takže ja som sa z toho strachu som prešla do veľkej zlosti. Ja som milému Karolovi dala domu okuliare. A, no ona nie je agresívny človek, ona je skôr mierny. Takže ale proste to veľké citové napätie, ktoré v nej bolo, prešlo do takejto situácie. No a bol pokoj. Vám nebol pokoj, lebo ty si onemocnel. Ty si to prežívala veľmi intenzívne. Teda chybný je vždy ten, kto onemocnie. Nie ten Karol. Ten Karol bol znovu len nástroj. Ten Karol bol len znovu nástroj. A teraz poďme k tomu, čo sme sa naučili. Ja som sa jej teda mohol jednoznačne spýtať. Počúvaj, dievča, a ty máš čisté svedomie. Chápete, teraz musíme ísť dozadu. Lebo ten zákon funguje pre každého univerzálne. Ale vraj, ako to myslíš? No tak, ako hovorím. Nemáš, nič sa ty voči Karolovi nemala poslednú dobu, nejaký mesiac, dva dozadu predtým. A bola chvíľu ticho, nepovedala nič. Potom, keď sme šli spolu, keď som ju prevádzal na stanicu na vlaky, mi vraj, vieš čo, ja ti to musím povedať. Ja asi 4-5 týždňov predtým, ako sa toto u nás stalo, som bola s priateľkami na dámskej jazde. Že nič moc, no proste posedeli žiadne nejaké. No, posedeli si pri káve, ale ona sa, neviem z akých dôvodov, nepriznala, nepovedala pravdu, ako hlava. Proste zahrala to do auta, lebo ona slúbila, že príde domov skôr a potom niečo si vymyslela, že preto a preto som. No, takže nepovedala pravdu. A pritom bola tiež si posedieť s priateľkami. A klamala. To bola sejba. To bola akcia. Nedala to do poriadku. Karolovi sa nepriznala. Chápete? A tak prišiel za niekoľko týždňov. Prišla odpoveď. Žatva. Takže on ani neprišiel trest. On pre Karol prišiel neskoro ako nástroj zákona. Ale ona to nepochopila v tej chvíli. Neprijala to s vďakou, že akurát sa jej odpustilo to, čo ona predtým nesprávne obrobila. Ona to vyriešila v strachu a so zlosťou. To sa prejavilo na vonok zápalom močového mechúra. Samozrejme, v dnešnej dobe, keď pacient príde s takouto chorobou, tak sa mu vyšetrí moč, prípadne sa to ešte kultivačne zistí, čo tam je. Dajú sa mu lieky a je všetko v poriadku. Je všetko v poriadku? Nie. Pretože sme k príčine nedošli. Ale pri takomto rozhovore sme veľmi rýchlo k tomu došli. A tak som jej hovoril, že vieš teraz, keď prídeš domov, ak to dokážeš, ospravedlň sa Karolovi za to, čo si urobila voči nemu. Aj tým rozhodnutím vyriešiť to si to s ním rukou.
priznaj k tomu, čo bolo vlastne pôvodom toho, prečo sa to všetko spustilo. A budeš počuť, ako aj tebe, aj jemu budú kamene zo srdca padať. Pretože medzi vami je to určite nedoriešená záležitosť. Prijala to, potom sa stretli asi o mesiac a mal si pravdu, kde nám spolu bude lepšie. Chápete, že nehovorím, že vždy tak jasne všetko vyriešime, ale budúcnosť medicíny bude musieť byť v tom. Ja nezavrhujem norici, nezavrhujem vyšetrenie moča, akékoľvek vyšetrenia sonografické, veď ich používame, ale je to málo len diagnostikovať onemocnenie a neprísť na to, čo to onemocnenie signalizovalo. My totiž pristupujeme k onemocneniam tak, ako by pristupoval vodič, znovu sme v tom aute, k signálnej lampe, ktorá mu tam bliká a signalizuje, že má málo oleja. Ako keby tú signálnu lampočku vyšroboval, alebo ako keby zobral kladivo a rozbil. Čo mi máš tu čo blíkať a znervozňuješ ma? My takto pristupujeme k nemoci. Nemoc ako signál odstránime a nejdeme k príčine. Totiž v tomto konkrétnom prípade mojej sesternice, kde to všetko povstalo, že ona nehrala čestnú a čistú hru a klamala. Z klamstva sa vyvinuli tie následky, ktoré sa vyvinuli. A nakoniec to skončilo zápalom močového mechúra. My sme zápalom močového mechúra vyliečili, ale nepovedali sme jej, nesmieš ty so svojou úrovňou duchovného poznania klamať ani v maličkosti, ale ona neurobila nič moc. Teda človek, ktorý kráča na tej cestičke dokonalosti k vrcholu, nesmie si dovoliť ani malé zachovisanie. Pretože ten, kto je na nízkej úrovni, ako horolezec, keď ide na vysokú horu a pošmykne sa pri nedostatočnom istení vo výške 2 metrov, tak sa mu v podstate nič nestane. Možno si podvrtne člen. A keď urobí tú istú chybu pod vrcholom 8000 ovky, tak sa zrúti dolu. Za tú istú chybu, kde sa mu dolu nič nestalo. Teda človek kráčajúci k cestou, ktorú si ho dáme do poriadku, potom môžeme začať v jeho vnútri vážať a povie nám to veľa, veľmi veľa. A tomu človeku to definitívne pomôže. Je 7 hodín aj 7 minút. Nech sa páči. Myslím vás, podľa toho zákona reservy a dežavy, áno, tak to je jasné, že v tomto živote, že zkrátka všechno se projeví. Áno. A u takových případů, jako že třeba v tomto životě opravdu nic neprovedli, tak se to vysvětluje podle obecných pravidel tím, že ta sedba byla provedena v minulém životě. Jak se s tím mají vyrovnat křesťané, kteří neuznávají reinkarnaci? Viete, takže to je jedna z dôležitých otázok dnešnej doby. Pretože ja si myslím, že veľmi veľa ľudí naozaj sa poctivo snaží hľadať a nachádzať cestu pravdy. Ale pretože tento blok nevedia pochopiť, potom môžu naozaj pristupovať k životu ako k systému nespravodlivosti. Pretože ako to, že niekto sa narodí krásny a zdravý a v rodine bohatej duchovne i hmotne, v krásnej krajine, a niekto sa narodí škaredý, chorý, v rodine duchovne zaostalej, v krajine veľmi zaostalej, kde by tu bola potom večná spravodlivosť? Takže ja by som dokázal zacitovať z Nového zákona, kde je poukaz na to, o čom hovoríte, a predsa v kresťanstve, vo väčšine cirkví kresťanských sa toto neuznáva. Je tam, keď o tom chceme hovoriť, takže je tam asi nasledovná stať, kde sa vracia Syn Boží z hory zjavenia a hovorí s učeníkmi. Eliáš sa mal vrátiť. Eliáš to bol starozákonný prorok, ktorý staročia pred ním žil. A on sa vrátil. A hľa, čo s ním ľudia porobili. A všetci vedeli, že hovorí o Jánovi Krstiteľovi. To je skoro doslovný, ako si
pretlmočenie tej časti. Takže ešte raz, i v Novom zákone je poukaz na to, že Eliáš tu už bol, odišiel a sa vrátil v tele Jána Krstiteľa. Pretože vieme, že Ján Krstiteľ, príbeh Herodes a Herodias, sťatie hlavy, to znamená, že pri tanci nemusíme celú tú príhodu rozoberať. Teda ešte raz bol a čo s ním ľudia dorobili. A všetci vedeli, že hovorí o Jánovi Krstiteľovi. To je jeden poukaz, nad ktorým by sa mohli ľudia, ktorí váhajú v tomto smere, zamyslieť. Ďalší poukaz, ktorý tam je, kde ide znovu Syn Boží s učeníkmi a prichádzajú do mesta, kde je slepý mládenec od narodenia. A pýtajú sa ho, kto zhrešil, on či jeho rodičia. Pozor na každé slovo. Kto zhrešil? Zhrešil je minulý čas. A pritom bolo známe, že je on slepý od narodenia. Ako mohol zhrešiť v minulom čase? Ešte raz, zamyslíme sa nad tým, ak je tam minulý čas, kto zhrešil, on či jeho rodičia, a on odpoveď bola, nezhrešil ani on, ani jeho rodičia, naplňajú sa na ňom len zákon Boží, alebo skutky Boží. Takže nezhrešil v tomto živote, nezhrešil teraz, ale pýtajú sa, zhrešil minulý čas, teda oni mu dávajú otázku, že kto, jeden či druhý. Takže pýtajú sa na minulý čas pred narodením. To si málo kdo uvedomuje. Je to tam. Takže kdo nechce prijať tento systém, znovu nemôže mu byť vnúcovaný. Znovu každý máme slobodnú vôľu. Ale ja vidím veľa naozaj poctivých a dobrých ľudí, kresťanov, cirkvi či katolíckej u nás, alebo evangelickej, alebo iných, že sú bezradní. Že berú tento svet ako systém nespravodlivosti. Ako to je, že to on môže dopustiť, že je tu toľko nespravodlivosti. A neuvedomujú si, že to, čo sme si zasiali v minulosti svojho života i bytia, sa nám v tejto dobe musí vracať. Všetkým nám bez rozdielu. Potom by sme si nevedeli naozaj vysvetliť závažné ochorenia detí. Prečo tie nevinné deti musia trpieť? Prečo boli vybraté akurát oni a nie nikto iný? A predsa, ak niekto trpí genetickou chorobou, to sme si hovorili v minulom stretnutí, tak je to človek, ktorý v minulosti čosi nepochopil. Žil to nesprávne a tak sa mu to sťažilo. Má to ťažšie, aby v bolesti začal chápať, čo je správne. Nedávno som, povedzme, stretol sa s jedným mladým básnikom u nás z vedajšieho mesta, ktorý nemôže dobre rozprávať. Letva hovorí. Pritom píše básne, ale hovoriť nemôže. Má veľkú závažnú poruchu chôdze. Od narodenia. A jedno aj druhé. My na túto tému hovorili, a on jednoznačne pochopil, že ak nemôže správne hovoriť, to znamená, že svoje rečové orgány v minulosti nepoužíval správne. Svoju reč, každé slovo, totiž každé slovo má svoju váhu, má svoj význam, nepoužíval správne. A tak mu bola odobratá reč, aby sa snažil správne hovoriť a správne myslieť. Pretože existuje takzvaný fenomén hyperkompenzácie. To bežne poznáme. Komu? Kto nemôže, čo ja viem, dobre chodiť, tak sa snaží dobre chodiť. My všetci ostatní, čo môžeme dobre chodiť, si toho vôbec nemôžeme. Nemôže dobre chodiť. Telo hovorí jeho, že sa vyberalo nesprávnym smerom i duchovne. Totiž náš duch si tvorí toto telo. Sme hovorili o formovaní našej tváre, našej celej postavy. Duch si tvorí telo. A pretože žije nesprávne a nenaučil sa, tak sa mu to dá možnosť doučiť v ťažších podmienkach. V ťažších podmienkach sme vždy usilovnejší. Vždy. To je zákon. Proste, ako náhle sa nám postavia do cesty prekážky, už aj sa ich začneme snažiť prekonávať. Ale kým my nemáme, si toho vôbec nevieme vážiť. Kým sme zdraví, si zdravie nevšímame. Ako náhle onemocnieme, už robíme všetko preto, aby sme boli zase zdraví. Takže tomu človeku sa od narodenia postavia ťažké prekážky, aby sa snažil. Kto nevidí, túži po zraku, ale v predchádzajúcom živote určite si zrak nevážil a nepáčil sa mu tento svet. Nechcel ho ani vidieť. Koľkokrát poviem, to nechcem ani vidieť.
Ale prečo ja chcem vidieť všetko? Lebo všetko, čo prichádza pred môj zrak, je dobré a má ma poučiť. Kto zamieta toto, tak sa mu to splní. A potom začne túžiť po zraku. Viete, takže má to svoje presné pravidlá. Samozrejme, nemožno to nikomu vnúcovať. Systém reinkarnácie je, nedá sa vnútiť, že ho musíš človeče prijať. Je to znovu na tvojej slobodnej vôli. Ale potom sa tráp s vysvetlením tohto sveta a zbytočne chodíš tam a tam, hoci na sveté miesta, keď toto nepochopíš. Potom je to len slepá viera. Potom to nie je presvedčenie. Potom musíš vo vnútri pochybovať, prečo toľko nespravodlivosti, keď máš možnosť si to jednoducho vysvetliť. Asi to. Áno, takže na prvom mieste sme hovorili, že sú záležitosti srdca a srdcovo-cievnych ochorení a na druhom mieste úmrtnosti sú nádorové ochorenie, rakoviny. Viete, že existuje jedna možnosť prečíslovania všetkých slov do systému 9 slov. To možno niektorí o tom viete, možno nie. Takže to ma upozornil na to jeden pán v Brne, keď som bol, a povedzme, nemoc v tomto číselnom systéme vychádza ako slovo láska. Prísna, ale spravodlivá, ktorá ukazuje, ste pochopili dnes, ukazuje nemoc človeku, kde robí chybu, aby už ju nerobil. A tak je to systém lásky. Ja som si minule prepísal slovo rakovina, robí sa to cez nemčinu, tak tam mi vyšlo slovo viera. To znamená, že tí ľudia, ktorí onemocňujú touto chorobou, ja to nevravím s istotou, ale s istou pravdepodobnosťou, majú nesprávnu vieru, lebo viera môže byť pravá, čo sme si teraz hovorili, alebo nepravá. Títo ľudia nemajú pravú vieru, nepremenili ju v presvedčenie. Žijú podľa svojej úvahy, chcú všetko dobré okolo seba, ale podľa svoje, a to svoje, nezosúladili s večným zákonom. Stále viac a viac sa dostávajú do izolácie, sú osamotení v svojom snažení. A pretože je to snaženie nesprávne a nevedie k žiadnemu pozitívnemu záveru, je im milostivo odobratý život. Je to veľmi zjednodušene povedané. Samozrejme, lokalizuje sa to do rôznych oblastí. Kto veľa smúti a cíti sa osamelý, to sú pľúca. Chápete? Kto veľa prikazuje, rozkazuje, núti všetkých okolo seba, to sa otáča na žlčník a jatra. Kto sa stále bojí, to sú ledviny. Takže podľa toho sa potom ešte aj ten nádorový proces pohybuje do rôznych úrovní. Samozrejme, nie sú to len citové stavy. Treba si uvedomiť, že v dnešnej dobe požívame obrovské množstvo chemikálií v potravinách. Tie chemikálie sa musia zmeniť a vylúčiť z organizmu. To má na starosti orgán, ktorý je v súčasnej dobe najviac zaťažovaný, a to sú jatra. Najmenej zdravá požívateľná jedlo sú jatra, pretože aj zvieratá sú v tomto systéme a musia to chemicky meniť. My užívame obrovské množstvo liekov. Nemyslíte si, že keď doužívate liek akýkoľvek jeden deň, že na druhý deň už nie je v organizmu. Dobre viete, že keď robia so športovcami skúšky, či neužívali doping vo forme anabolických steroidov, to znamená, aby boli svalnatejší, to sa dá zistiť aj o niekoľko mesiacov, i po pol, dokonca aj po 3/4 roku. Teda to, kým sa ten liek úplne vyeliminuje z organizmu, to trvá dlhé mesiace až roky. A pretože tých liekov užívame veľa chemikálií, veľa jatra sú mimoriadne zaťažené. A jatra sú orgán tvorby jednotlivých látok pre nás organizmus. Tam je nastáva akési tvorenie. A u človeka viera dáva návod na tvorenie. Nesprávna viera, nesprávne tvorenie. A sme pri pravdepodobne blízko korene veci. Túto myšlienku budeme musieť rozvíjať pre budúcnosť. Teda ešte raz, ľudia, znovu opakujem základnú tézu, ľudia nemocní nie sú ľudia zlí,
To jsou lidé, kteří robí chybu a zákon jim upozorňuje cez nemoc, která je prejavom lásky, aby zmenili svoj životný postoj. Lebo my máme aj zdravých darebákov, o ktorých vieme, že jednoznačne robia vedome zlé a sú zdraví. Chápete? Ale to sú ľudia, ktorí sa dostali mimo zákona milosti a lásky. Tí neochorejú, neonemocnejú, sú ponechaní na pospas, robia niečo zlého voči druhým ľuďom, voči často navzájom medzi sebou, veď myslíte, že mafie zaútočia na niekoho z vás? Pretože nie ste im partneri v zle, ktoré produkujú. Nedávno u nás došlo, povedzme, strelba v Bratislave na Kramárskej nemocnici, kde cez okno samopalom zastrelili jedného pána Roberta H., ktorý bol šéfom mafie na východnom Slovensku. Ja si myslím, že bežný človek sa toho nemusí báť. Zlo útočí sa